Tak ahojte a vítajte pri mojom prvom podcaste. Ja som Luisa a budem vlastne natáčať podcasty, teda nahrávať. Budem hovoriť na svoje názory na rôzne témy a témy, čo ma hnevajú alebo serú, môžete si to povedať ako chcete. Tak dneska by som chcela rozobrať tému Facebookové statusy alebo Facebook. Proste ohľadom Facebooku všetko. Ja osobne som na Facebooku zaregistrovaná už 3. rok a to z dôvodu toho, že mamina mi ho zaregistrovala, pretože keď som bola chorá, tak som si potrebovala vypýtať úlohy, tak som si pridala kamarátov, všetci to mali, len ja som to nemala. Takže ma zaregistrovala na Facebook a vlastne písala som si s kamarátmi a podobne. Prepáčte, som trochu chorá, takže sa nehnevajte, keď budem kašľať. Takže zaregistrovala ma tam, som tam 3 roky a musím povedať, že vôbec s tým nie som spokojná. Páčilo sa mi to 1. rok, ale tieto 2 roky vôbec. Na Facebooku môžete mať veci ako šťuchanie, môžete volať s kamarátmi, môžete si písať, môžete pridávať fotky a podobne. A to sú asi také najlepšie veci, že môžete tam vlastne si písať s kamarátmi a telefonovať. Lebo je to vlastne bezplatné a máte to cez internet, ale poznám ešte vlastne 1 alebo 2 programy na telefón, aj na počítač, cez ktoré sa dá telefonovať a SMS-kovať zadarmo a potrebujete k tomu len internet. Takže Facebook sa mi nepáči z dôvodu toho, že pridáte tam fotky a ako náhle si dáte svoje meno do Google, tak tie fotky vidíte v Google. Čiže pridáte fotku na Facebook, nie všetky, ale niektoré, napríklad vaša profilovka, tak nájdete si ju nájdete si do Google vaše meno, celé vaše meno, alebo tak, ako sa voláte na Facebooku a nájdete si tam na Google proste svoje fotky, len tak drbnuté svoje fotky a to sa mi nepáči. Fakt je to vlastne porušenie ako keby toho súkromia, čo máte na Facebooku. To sa mi absolútne nepáči na tom Facebooku, že tam vlastne nemáte ani súkromie. Keď si s niekým píšete, môžu vás vlastne takto, neviem ako to mám povedať, ale sú aj také prípady, že napríklad je nejaký, ja neviem, zločinec, hej, dajme tomu, ja dávam len príklad a má Facebook a píše si s niekým nejaké informácie, ktoré by nikto nemal vedieť a nakoniec tie informácie si môžu nájsť, môže si ich nájsť hocikto. Čiže nemáte žiadne súkromie na tom Facebooku a jediná dobrá vec je to volanie a písanie si s kamarátmi. Takže ja si myslím, že Facebook je už fakt strašne zlý. Facebook sa mi páčil 1. rok, lebo som si písala s kamarátmi, hej. Netravila som tam toľko času, koľko teraz je na Facebooku 1 000 000 ľudí a to je neskutočné, fakt. Facebook má od januára 2011 vyše 60 miliónov používateľov a čo je dosť veľa a myslím si, že polovica, čiže 300 miliónov používateľov sú na tom Facebooku závislí. Veľa ľudí si tam vlastne pridáva aj svoje fotky, nahé fotky napríklad, hej, nehovorím, že všetci, ale v spodnom prádle alebo tak. A niektorí ľudia to fakt dokážu zneužiť. A nielen nahé fotky, hociaké fotky proste, kde ste, alebo keď napíšete, že stále sú aj vlastne také prípady, že boli 2 kamarátky a chceli ísť do kina, hej. Lenže jedna sa na tú druhú vykašľala, tak bola prvý deň a druhá si povedala, OK, pojem druhý deň. Napísala status, idem do kina v tú a tú hodinu, bude super a napísala si, s kým všetkým ide. Stalo sa to, že dievča uniesli a pátra sa po ňom asi 5 rokov. Čože podľa mňa dosť silná káva a sú aj horšie prípady, ale teraz som povedala jeden prípad, čo som si čítala. Čiže tak. Čo ja viem, už nemám vlastne k tomu čo ani povedať, nepáči sa mi už Facebook, vlastne vytvoril ho Mark Zuckerberg a
vlastne svojimi kamarátmi alebo tak a vlastne je to rozsiahly komunitný webový systém, ktorý sa založil 4. januára 2004 počas štúdia na Harvardovej univerzite a čítam to z Wikipédie, lebo som to nevedela, ja to nemám nejako moc extra naštudované. Že sa mi vlastne toto nepáči na Facebooku, že tam nemáte súkromie, keď tam dáte fotky, môže to hoci kto zneužiť, aj statusy, aj všetko. Aj veľa iných vecí, takže tak. Ako fakt, to sa mi na tom nepáči a je to také dosť, že veľa ľudí si to neuvedomuje, že si môže niekto tie veci zneužiť. A aj napriek tomu tam pridávajú tie fotky. Takže, a väčšinu prípadov, že uniesli niekoho, tak boli dievčatá. Je veľmi málo chlapcov, ktorí sú takíto, že pridávajú takéto statusy. A keď už pridajú, tak pridajú potom, keď sa z toho kina vrátia domov, alebo tak. Takže je to tak, sú to väčšinou dievčatá. Musím to tak povedať, že sú to väčšinou dievčatá, čo som ja počula, aj čo som si čítala, takže dievčatá, mali by ste sa spamätať, čo robíte takéto veci. Pretože to podľa mňa nie je normálne a čo sa deje v tomto svete na Facebooku a či už proste všade čo sa deje, nie je to také, ako to bývalo kedysi. Teraz vás odsúdia aj za to, že na niekoho ukážete prstom a vtedy, kedysi to nebolo také. Kedysi sa ľudia neohovárali, neboli takí, akí sú teraz, neklamali si ani nič a teraz je to úplne všetko iné a teraz si myslím, že sa nikomu sa nedá veriť, musíte sa spoliehať len sami na seba a fakt sa nikomu nedá veriť v tejto dobe, takže nechcem byť ako, že som múdra, že viem všetko úplne, ale je to môj vlastne názor, ja budem v podcastoch hovoriť svoj názor na danú vec, poviem niečo o tej danej veci, čo sa stalo a podobne, nie každé videá vlastne z podcastov odo mňa budú také, že hej, čaute, dneska sa budeme rozprávať o nejakej vtipnej téme, čo sa mi stalo, alebo tak. Môžem robiť aj také podcasty, že budem hovoriť, čo sa mi stalo, aké vtipné príhody, alebo tak, ale väčšinou to budú možno takéto, pretože toto ma dosť hnevá na ľuďoch, že pridávajú svoje fotky a keď sa im niečo stane, tak vinia za to Facebook. Nevinia seba za to, že tam tie fotky pridali alebo statusy, proste vinia Facebook alebo vinia všetkých iných, len nie seba. A to je také, je to komické, že vinia seba a nie iných. Čiže vinia iných, nie seba, tak som to chcela povedať, prepačte. Lebo ja už veľa hodín tak nerozmýšľam moc nad tými vecami, ale mala som chuť natočiť toto. Pretože ma to dosť hnevá a ešte som chcela Facebookové statusy. To bol Facebook teraz. Týchto 8 minút ste počúvali presne o Facebooku. Takže Facebookové statusy, alebo správy, tak to poviem. Stáva sa mi to, že aspoň raz alebo dvakrát do mesiaca mi príde pošta. Ak toto nepošleš 20 ľuďom, nikdy si nenájdeš lásku. Zomrie tvoja mama. To som ja zaklapkala. Aby sa nič nestalo. Že zomrie tvoja mama do 7 dní, stane sa niečo tvojej sestre, bratovi, ujovi, tete alebo podobne, že proste je to podľa mňa nezmyselné, pretože prečo by sa to malo stať? Napríklad sú aj takí, že si nikdy nenájdeš lásku a že nikdy nebudeš mať šťastie a nikdy nebudeš mať nič a podobne. Je to podľa mňa strašná blbosť a veľa ľudí, myslím si, že kebyže máme rozdelených na 5 skupín, tak 2,5 skupiny tomu veria, alebo aspoň tie 3. Že väčšina ľudí tomu verí. Keď to pošlete malému dieťaťu, tak sa môže báť a môže sa rozplakať, hej, napríklad. A bude sa, môže, ja neviem, môže mu niečo sa stať v hlave, že si bude niečo nahovárať. Mne sa nepáčia vôbec tieto správy a statusy. Niektorí dávajú statusy, že tak poďte babi, všetky napíšte statusy o tom, aké máte podprsenky, ale nemôžu o tom vedieť chalani. To mi prišlo tiež taká správa od kamarátky. Potom mi prišla včera alebo predvčerom s týmto, že hviezda lásky a neviem čoho. Alebo že si po mňa príde nejaký duch alebo neviem čo, že ma zabije a
proste takéto veci riešiť. Je to strašne vtipné, keď som si to čítala. Ja som proste, nemám rada, keď mi to niekto posiela. Neviem, ako ste na tom vy, hej? Ale fakt to neznášam. Chcel som urobiť dneskajší diel taký vtipný, že to natočím s kamarátkou. Lenže sa stala taká vec, že jej úplne hapruje mikrofón, čiže to nepočuť dobre. A takže tak. Dole v popisku budete mať ešte link na stiahnutie tohto, čiže si to môžete dať do sluchatiek, do mobilu, na počítače a môžete to počúvať. Samozrejme budú aj dlhšie diely, ale mala som chuť povedať o vlastne tomto, čo sa tu deje a čo sa mi vôbec nepáči. Takže tak, dobre, ešte nekončíme. Takže chcela by som sa vás spýtať, aký máte na to názor vy a po prípade, že či by si mi to napísali dole do komentárov, aby som vedela, že či nie som jediná, ktorej sa to nepáči, ale myslím si, že je viac takých ľudí. Nepáči sa mi to, keď mi to pošle nejaká kamarátka a prosím ju asi, napíši mi, prosím ťa, neposielaj mi takéto správy, nemám to rada. Nerada to čítam, je to blbosť a zbytočne mi to zaberá čas, pretože mi pošle asi 500 slov, 500 vied a ja to nemám chuť čítať a keď to už čítam, tak na konci si pozriem, že ak toto nepošleš 50 ľuďom, tak proste tak zomre nejaký člen z tvojej rodiny. A to sa mi nepáči a myslím si, že sa to fakt nepáči väčšine, takže mi prosím vás napíšte dole do komentárov, či so mnou súhlasíte, ak áno, dajte like, môžete mi napísať komentár, či ako by ste chceli ďalšiu tému na podcast. A čo by som ešte povedala? No ešte by som chcela len tak odbehnúť zase od témy, hej. Takže píšte mi, či sa vám toto video páčilo, ak áno, čo by som mala, ak nie, tak čo by som mala zmeniť, čo sa vám nepáčilo. Ako by ste chceli tému, či ste so mnou súhlasili alebo nie, a to by bolo z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, toto bolo také trošičku názorovejšie video, ale fakt ma to nahnevalo, keď mi to tá kamarátka poslala. Včera som mala z toho strašné nervy, lebo mi to poslala včera, ako tak pozerám. A zase na Facebooku, čiže tieto dve veci spolu súviseli si myslím celkom dosť. Takže majte sa krásne, ďakujem, že ste si vypočuli tento podcast. Vlastne môžete si ho stiahnuť, ak si ho stiahnete, budem veľmi rada a ak ste si ho stiahli, tak mi to napíšte tiež. Majte sa krásne, čaute a vidíme sa pri ďalšom podcaste.